Ok, lepo pozdravljeni. Mislim, da lahko začnemo zdaj sekcijo. Predzadnja sekcija. Ja, lepo prosim kolegico Ljubilo Liptakovo, da predstavi svoje predavanje. Izvolite. Milé kolegyne, milí kolegovia, predovšetkým by som sa chcela poďakovať organizátorom pod vedením Borisa, ale aj vám všetkým za veľmi zaujímavý a inšpiratívny priebeh konferencie a to nie len rokovací, ale aj ten mimo rokovací. Ako už Rajna dnes naznačila, mojou oblasťou záujmu je detská slovotvorba, takže venujem sa výskumu jednak tej spontánej, okazionálnej detskej slovotvorby, ale v poslednom období sa teda snažím zistiť aj teraz s kolektívom kolegov, spolupracovníkov niečo o implicitných slovotvorných znalostiach detí. A práve vlastne v súvislosti s témou konferencie som teda sa pokúsila zistiť niečo o tom, ako deti vnímajú slovotvorný útvar, ktorým je slovotvorný rad. Na začiatok teda len poviem stručne, že teraz skúmala som deti v základnej škole, tretiakov, piatakov a osmakov. V škole, v školskom učive o tejto téme sa nedozvedia nič. Čiže slovotvorné útvary, hniezdo, rád, paradigma, teda samozrejme v tej prispôsobenej podobe aj terminologickej, nenachádza sa. Čiže v podstate nemôžu mať explicitné znalosti o týchto slovotvorných útvaroch. No a druhá vec, že teda výskum alebo skúmanie toho, ako deti vnímajú slovotvorný rád na Slovensku doteraz nebol robený. Ja pripomeniem teda výskum, ktorý som publikovala v zborníku z Prešovskej konferencie našej slovotvornej komisie, kde pravda som sa zamerala v jednej položke na skúmanie celého hniezda, čiže nie vyslovene na skúmanie teda slovotvorného radu. Obsah prezentácie teda pozostáva z týchto častí. Sa trošku prispôsobím, koľko času mám. Dobre. Takže najprv len veľmi stručne, lebo už to tu zaznelo, najmä z úst kolegov našich slovenských, ako je interpretovaný slovotvorný rad v slovenskej derivatológii. Potom teda stručne pripomeniem tie doterajšie zistenia o implicitných znalostiach detí o slovotvornom hniezde a predstavím stručne len veľmi, veľmi teda výberovo najnovší výskum, ako teda deti v rôznom veku, v priebehu teda toho detského veku, povedzme, teda ako vnímajú tento útvar slovotvorný rad. V závere teraz sa pokúsim len naznačiť, aké implikácie by to mohlo teda priniesť jednak pre teoretickú derivatológiu, ale aj pre aplikovanú derivatológiu. Takže slovotvorný rad slovenskej derivatológie, už to tu zaznelo, teda snáď možno, že len spresním, lebo stretli sme sa s rôznym chápaním a vymedzovaním pojmovým aj teda paradigmy alebo vôbec slovotvorného hniezda. Čiže ja vychádzam vlastne z chápania Juraja Furdíka, ktorý slovotvorné hniezdo vymedzuje ako súbor slovotvorných radov a paradigm. Čiže rad predstavuje horizontálnu rovinu, paradigma predstavuje vertikálnu rovinu a tam sa pravda opieram o Kláru Buzášiovu a teda jej vynikajúcu prácu o deverbatívnej slovotvornej paradigme. Takže toto len na pripomenutie. No a novšie na teda práce Juraja Furdíka, Kláry Buzášiovej, ako veľmi dobre vieme všetci, nadväzuje Martin Ološtiak a vlastne v monografii Kvantitatívne a kvalitatívne aspekty slovotvornej motivácie vymedzuje širší pojem, nie slovotvorné, ale motivačné hniezdo, pretože doň zahrňa aj iné typy lexikálnej motivácie a teda potom hovorí nie o slovotvornom, ale o motivačnom rade a ako už Martin včera predstavil, tak vlastne pracuje s pojmami iniciál, východiskový člen radu a terminála, teda ten koncový člen a teda vymedzuje jedno až 8 člené rady na základe samozrejme vlastne tých dát, ktoré sú podkladom tohto tvrdenia. No, takže stručne pripomeniem vlastne len z toho výskumu, ktorý je publikovaný v zborníku prešovskom. Čiže tam som sa pozrela na to,
aké znalosti majú 6-7 ročné deti, čiže deti prváci, čiže na začiatku školskej dochádzky, ktorí tiež nemajú žiadne explicitné znalosti o slovotvorbe vôbec. Inak teda len tu pripomeniem, že slovotvorné učivo je žiaľ veľmi poddimenzované v doterajšom vzdelávacom programe na Slovensku pre základnú školu. Teraz vlastne sa teda pilotuje nový štátny vzdelávací program a teda rada sa priznávam k tomu, že som mala možnosť spolupracovať na ňom a teda pokúsili sme sa aj s kolegami slovotvorbu viac posilniť v učive slovenského jazyka. No, takže ten výskum vlastne ukázal, že deti majú veľmi dobré predpoklady na to, aby už od tej prvej triedy vlastne boli vystavované slovotvorným témam, slovotvornému materiálu a už nehovoriac o tom, že vlastne sme to zistili a potvrdzuje to aj výskum tej okazionálnej slovotvorby, že deti v podstate v tej svojej produkcii to už majú dávno, pravda, neuvedomovanie, ale práve preto teda je možné nadväzovať na to aj explicitným spôsobom, keďže už v podstate majú ako keby zažitú slovotvorbu zo svojej reči. Praxe. No a teda ten výskum to je len ukázočka jedného podnetového slova, ktorým bola voda a vlastne tuto bolo vystavených vlastne týmto podnetom 12 participantov a teda dostali graficky vlastne ten pracovný list formou pojmovej mapy, v strede bolo slovo voda a dostali 10 slov, z toho 6 bolo motivátov patriacich do hniezda a 4 boli distraktory, ktoré na základe paronymie sme tam dávali, lebo teda chceli sme trošku stiažiť tú situáciu, respektíve overiť si, či skutočne si trochu uvedomujú a vedia vysvetliť, prečo to slovo zaradia. No a vlastne výsledok je to plus znamená, že zaradili do hniezda. Hej? Čiže vlastne v tom ľavom stĺpci vidíte, že z tých 12 vlastne prevažnej väčšine prípadov deti vybrali slovo, ktoré patrí do slovotvorného hniezda, zaradili ho tam a vedeli samozrejme aj zdôvodniť, lebo na to sme sa pýtali. Takže či to nie je len náhodné. Takže to potvrdilo to, že vedia v podstate majú znalosti, hoci implicitné, neuvedomované o konštitutívnom znaku slovotvorného hniezda, ktorým je význam z tej spoločnej koreňovej morfémy, respektíve význam toho teda motivujúceho slova. No a vlastne pri distraktoroch vidíme, že niekde niektorí váhali, ale takisto vo väčšine prípadov tá mínuska znamená, že vylúčili, že toto nepatrí sem. Hej? Že teda vedeli to vysvetliť, že to nemá nič spoločné so slovom voda. Ale čo ešte viac, podľa mňa potvrdzuje tie implicitné znalosti detí o slovotvornom hniezde je to, že ešte predtým, ako vlastne sme im dali tie kartičky s motivátmi a s distraktormi, sme sa ich pýtali, videli len vodu a pýtali sme sa ich, že či vedia do tých bublín pojmovej mapy napísať slovo alebo povedať ústne slovo, ktoré súvisí so slovom voda. Hej? Takže v tom treťom stĺpci sú príklady na to, čo deti uvádzali vlastne samostatne. Čiže ako keby reprodukovali, vybavovali si zo svojej lexikálnej pamäti a vidíme, že sa tam vyskytli niektoré motiváty, ktoré potom boli aj vlastne na tom teda slovotvornom materiáli, ktorému boli vystavené. A to podľa mňa ešte viac potvrdzuje to, že bez vlastne akékoľvek intervencie, len pri otázke, či vedia povedať slovo, ktoré súvisí so slovom voda, tak vlastne dokázali teda dosť tých motivátov uviesť. Čo sme zistili ako taký sprievodný alebo vedľajší jav, bolo to, že deti spontánne produkujú aj teda asociácie paradigmatického alebo syntagmatického typu a to je to, čo sa vlastne už vyskúmalo dávnejšie, nielen v slovenčine, ale aj v iných jazykoch, že deti vlastne v predškolskom veku spontánne asociujú na podnetové slovo, najmä syntagmaticky, to znamená v prúde reči. Hej, napríklad pijem vodu, hej, voda znamená, že plávame vo vode a tak ďalej. Ale teraz postupom kognitívneho jazykového vývinu dokážu ako keby izolovať tie slova z prúdu reči, zo syntaktickej jednotky a dokážu v podstate zachytiť, hoci stále hovoríme o tej neuvedomovanej úrovni, dokážu zachytiť rôzne lexikálne vzťahy. Či v rámci lexikálneho poľa, hyperonymie, hyponymie, alebo prípadov pojmu, alebo teda ďalších typov lexikálneho vzťahu.
No takže to sú vlastne doterajšie zistenia o tom, že teda už tie 6 a 7 ročné deti majú. Hej, môžeme povedať, ten záver bol taký, že majú istú spontánnu predstavu o slovotvornom hniezde a teda vlastne aj pre prax vyučovania slovenčiny z toho vyplýva, že nemáme sa báť, hej, už vlastne od toho prvého ročníka pracovať so slovotvorným učivom. No, čo sa týka vlastne tohto aktuálneho výskumu, ktorý bol podnietený témou konferencie, takže tam sme sa osobitne pozreli na slovotvorný rad. Bol to takisto ako ten predchádzajúci kvalitatívny výskum. Používali sme pri zbere dát elicitáciu, to znamená, že zase sme pripravili isté podnety pre deti, ktoré potom vyvolávali ich reakcie. Výskumný súbor dokopy tvorilo 64 participantov, ako som spomínala, boli to tretiaci, piataci, osmaci. No, ten počet nie je rovnaký, lebo vlastne ten výber bol participantov bol dostupný, zámerný, že sme išli zámerne teda do týchto ročníkov, ale aj dostupný, čiže koho sme teda mohli dostať v školskej triede. A na rozdiel od toho predchádzajúceho výskumu, kde sme individuálne pracovali s deťmi a viedli rozhovory, tu sme volili vlastne tak hromadnú administráciu a jednorazovú. Čiže dostali isté vlastne úlohy a písomne ich vypracúvali. Len vlastne taká terminologická jedna ešte teda vec, že v podstate tú spontánnu predstavu detí zaraďujeme pojmovo do jazykového vedomia, a teda jazykové vedomie tiež sa vymedzuje teda vo viacerých zdrojoch, ale ja sa opieram najmä teda o nášho Jana Horeckého, ktorý teda okrem toho, že charakterizoval jazykové vedomie ako interiorizovaný zvnútornený systém verbálneho správania, vymedzil aj stupne, vývinové stupne jazykového vedomia, čiže napríklad hovorí o spontánnom vedomí u detí, potom o poučenom, keď už vlastne vplyvom tej školskej edukácie už je vlastne získavajú isté znalosti explicit o jazyku a potom vlastne to bežné alebo štandardné vedomie u dospelých používateľov. No alebo teda v zahraničnej literatúre sa jazykové vedomie vzťahuje práve k tomu tak vývoju vlastne posilňovania vedomého alebo teda toho uvedomovania si a sensitivity k formám a funkciám jazyka. No a slovotvorné vedomie je vlastne súčasťou jazykového vedomia. A keď sa vymedzuje ako schopnosť reflektovať štruktúru slovotvorne motivovaného slova a manipulovať s ňou, tak v tomto výskume sme sa pozreli na to, ako deti sú schopné reflektovať práve tú postupnosť motivačných dvojíc v slovotvornom rade. Dostali deti tri typy písomných úloh. Tá prvá úloha teda zniela takto. Len teda stručne poviem, nie je to všetok materiál, lebo teda len vybrala som len ukážku a takisto teda potom to bolo odstupňované náročnosťou, lebo predsa tretiaci, piataci, osmaci, čiže vlastne tá náročnosť bola potom vyššia u starších žiakov. Tu som vybrala len príklady toho, čo sa dá vlastne porovnať, čiže tie úlohy, ktoré boli spoločné u tretiakov, piatakov, osmakov. Čiže prvá úloha, v podstate bolo to vystavenie detí sekvenčnému asociovaniu, ale bolo zamerané preto, lebo boli tam tie podnetové slova, alebo teda východiskové motivanty. Napríklad okrem iných to boli slova voda a písať. Takže ako to dopadlo? Vlastne táto prvá úloha v podstate, ako som spomenula, to bola možno, že prvá situácia, v ktorej sa deti stretli s takouto úlohou, že majú vlastne v istej sekvencii, v istom poradí teda ukladať slova. Takže dopadlo to tak, že vo všetkých ročníkoch v podstate viac menej ostali na úrovne paradigmy, čiže vlastne tvorili motivačné dvojice a iba výnimočne to je vlastne to lomené teda znamená, hej, že ten počet, že koľko detí, hej, z toho súboru vôbec teda niečo napísalo do toho radu a potom vlastne za lomkou je koľko člení bol ten slovotvorný rad. Čiže vidíme, že to sú všetko dvojčlené, čiže vlastne len na úrovni dvojice alebo teda to prvého stupňa slovotvorného radu. No a viac v treťom ročníku len jeden prípad, ale aj ten nie je vlastne slovotvorným radom, ale uvádzam to preto, lebo deti to uviedli spontánne, že vlastne tak toto vnímali. No a v piatom ročníku máme teda prípad dobrý, ale pravda nekonvenčný, hej, lebo vodnejší, alebo najvodnejší nie sú vlastne tie konvenčné tvary pri stupňovaní adjektíva.
No, čo sa týka teda toho druhého podnetového slovesa, písať, tu pravda, ešte možno sa vrátim, že ako vidíme, že oveľa viac, vlastne pri tej spontánej reakcii bolo oveľa viac toho asociovania paradigmatického, syntagmatického. Čiže toho slovotvorného bolo veľmi málo, hej, keď si tie počty porovnáme. Ale napríklad, kým pri podnetovom substantíve môžeme vidieť, že tie syntagmatické klesajú od tých mladších k starším, čiže to potvrdzuje, ako keby tú vyvinovú tendenciu z doterajších výskumov. Predsa slovný druh výrazne ovplyvňuje aj túto tendenciu a pri podnetovom verbe, pravda, kde je vlastne tá intenčná sila vlastne intenčného typu, do ktorého patrí sloveso písať, čiže vlastne tú objektovú pozíciu, hej, veľmi intenzívne doplňali písať čo, hej, čiže vlastne tam tých syntagmatických asociácií bolo oveľa viac, ale opäť, hej, tých slovotvorných bolo veľmi málo. A teda preskočím pre krátkosť času, toto bude potom teda v písanej podobe, ale vlastne preskočím k tretej úlohe. Ešte teda medzi tým len dostali teda úlohu usporiadať, dostali vlastne daný slovotvorný rad, ale s poprehadzovanými členmi a ich úlohou bolo usporiadať v poradí. Hej? Takže toto ako keby bola niečo, čo deti vlastne podnecovalo v tom, že začínali rozmýšľať, uvedomovať si, že čo to je, čo to robia vlastne, akú to má logiku, hej? Tá sekvencia. No a potom tá tretia úloha, mali voľne asociovať, vytvoril ľubovoľný rad slov, ktoré sú postupne utvorené. A tu vlastne výsledky ukázali, že výrazne narástol, hej, počet tých slovotvorných reakcií. Hej, čiže nemám teraz čas všetko komentovať, ale výrazne to narástlo. Čiže v podstate pol hodina, 30 minút stačilo deťom na to, aby trošku začali uvažovať a nejako si uvedomovali, že čo to znamená usporiadať v poradí slova podľa toho, ako sú utvorené. Hej. Takže už napríklad u osmaci, kde sme aj úlohu stiažili tým, že mali určený aj slovný druh toho podnetového motivanta substantívum, verbum, adjektívum. Takže tretiaci napríklad vidíme, hej, že tvorili takéto správne slovotvorné rady. U piatakov to ostalo teda na úrovni tej dvojice, ale u osmakov vidíme až 5 člené rady. No, napríklad celkom zaujímavé, že nie je uzuálne, ale vlastne potvrdzujúce to, že deti pochopili ten princíp sekvencie v slovotvornom rade, je ten posledný príklad, 5 členy, drevený, drevenejší, najdrevenejší, najdrevenejší, naj. Čiže pochopili vlastne ten princíp, že to nasledujúce slovo v rade je utvorené od toho predchádzajúceho. No a stručne, lebo už som po limite, čiže len vlastne nejaké závery alebo teda implikácie z toho, čiže to, čo si deti myslia, čo vlastne nám ukázali tie dáta, môžu poukazovať na tom vlastne, ako vyzerajú tie motivačné vzťahy v ich slovotvornom vedomí a ako napríklad aj naprieč vekom sa to naprieč veku sa to vyvíja. Ďalej sa ukázalo to, že v tom spontánnom vedomí viac vlastne prevážuje to paradigmatické alebo simultánne asociovanie ako sukcesívne, čiže syntagmatické. Hej? Lebo ono vlastne to paradigmatické je ako keby to je to prirodzené. Hej? To vlastne vnímanie slovotvorby v detskom vedomí, to syntagmatické, ono ako skôr je metajazykové, že musím si uvedomiť, že vlastne tá postupnosť motivačných dvojíc, teda, alebo aká je logika, hej, v teda tej postupnosti. Samozrejme, ukázal sa odraz jazykovej a metajazykovej školskej skúsenosti, keďže, ako som spomínala, nestretli sa s tým doteraz vôbec. Ale na druhej strane pozitívne bolo to, že to vystavenie, veľmi krátke, deti ukázalo, že vlastne sú schopní pochopiť, hej, ten princíp. No a posledná vec, myslím si, že práve to nám ukazuje, že pracovať aj so slovotvornými útvarmi, a teda konkrétne so slovotvorným radom v jazykovej edukácii má zmysel. A to nie len pre rozvíjanie slovnej zásoby, potom vlastne s tým súvisiace rozvíjanie porozumenia textu, ale ono aj samo o sebe. Hej, v didaktike, teda svetovej jestuje prístup linguistic inquiry, čiže ako keby rozvíjanie lingvistického myslenia detí. Čiže aj toto samo o sebe má hodnotu.
svoju. Hej, čiže vlastne podnecovať deti, premýšľať o jazyku, premýšľať o slovotvorbe a napríklad premýšľať aj o tej postupnosti motivačných dvojíc v slovotvornom rade. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a ospravedlňujem sa za meškanie.